Nikdy nesmieme zabudnúť, to je názov putovnej výstavy, ktorá mala svoju premiéru 17. septembra v Ústrednej rade Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Bratislave. Postupne výstava prejde celým Slovenskom. Možnosť inštalovať výstavu dostala hneď po Bratislave naša oblastná organizácia protifašistických bojovníkov v úzkej spolupráci s mestom Martin. Garantami tejto výstavy je Ruské vedecké a kultúrne centrum v Bratislave. Ono zabezpečilo materiály, ale my zabezpečujeme tú technickú stránku celej tejto výstavy. Výstava je inštalovaná vo vstupných priestoroch kina Moskva a jej vernisáž sa za prítomnosti mnohých hostí konala v utorok popoludní. Výstava približuje brutalitu nemeckého nacizmu a prezentuje mimoriadne bolestivý odkaz. Tým je množstvo civilných obetí, ktoré spôsobila agresia nemeckého nacizmu na území Sovietskeho zväzu. Pri realizácii toho známeho plánu Barbarossa, kde svojou tie snímky, ktoré výstava obsahuje, ukazujú na brutalitu najmä voči civilnému obyvateľstvu, pretože v druhej svetovej vojne, v tej veľkej vlasteneckej vojne počas jej trvania zahynulo 27 miliónov občanov žijúcich v tedajšom Sovietskom zväze a z toho skoro polovica boli civilní občania. Prevalcovala takmer všetky európske krajiny, zničila milióny životov, priniesla veľký strach. Ja som veľmi rada, že sa môžem zúčastniť na otvorení tejto výstavy a verím, že si nájde miesto nielen u starších, ale hlavne u tých mladších. Priviedlo ma sem to, že je to výstava taká, akú neuvidím nikde a naozaj treba spomínať a zachovávať v úcte. Skutočne v súčasnosti už sa na to absolútne zabúdam. Až by som bola, že sa to aj obracia úplne naopak. Tak spomenúť si na to, lebo skutočne to tak bolo. Pán Petraš, prečo je dôležité o tom rozprávať, prečo je dôležité to vidieť a hlavne vašim takým cieľom je, aby si to prišlo pozrieť čo najviac tých mladých ľudí. Prečo? Mladí ľudia sú dosť apatickí voči histórii. Keď si zoberieme, súčasný mladý človek skôr žije prítomnosťou. Trošku sa pozerá do budúcnosti a za seba sa neobzerá. Rodičia majú málo času na to, aby im vysvetľovali zážitky a starí rodičia vôbec o tom nechcú rozprávať, pretože to obdobie bolo veľmi komplikované, zložité. Ja si myslím, že mali by vedieť, pretože mnohí zabúdajú, iné veci majú iné priority ako toto. Treba pripomínať aj históriu. A už aj my sme teda zabudli a mladí absolútne nemajú prístup k takýmto informáciám. Škola zaostáva takisto za informácie a neodovzdáva toľko informácie mladým ľuďom, podľa môjho názoru, koľko by mala. A suma sumárum to spôsobuje to, že mladá generácia je trošku dezinformovaná. A vidíme, že je tu súboj aj rôznych politických štruktúr, nacionalizmu, neofašizmu, ľudáctva a podobne a ťažko sa v tom orientuje. Práve táto výstava by mala otvoriť oči a ukázať, čo vojna dokáže. To je podľa zúčastnených základný predpoklad, lebo ak ľudia, hlavne tí mladí, nepochopia brutalitu vojny, ťažko ich možno orientovať na boj za mier a slobodu, teda za hodnoty, ktoré dnes považujeme za úplne samozrejmé. Výstava bude v kine Moskva pre verejnosť prístupná do pondelka 25. októbra. Následne sa presunie do Spojenej školy a jej putovanie po Turci by malo byť ukončené v základnej škole Slovenského národného povstania v Sučanoch. A chceme zapojiť hlavne do toho našu mládež v škole, pedagógov, tak aby celý týždeň mali možnosť naštudovať si tieto dokumenty, ktoré sú skutočne unikátne, ktoré nám ukazujú také veci, ktoré som ja osobne nikdy nevidel. No a keby bolo možné zapojiť aj ostatné školy, ale vieme, aká je situácia, tak asi to zvládnu len naša škola a naši žiaci.